Vítajte moji milí pacienti dnes opäť pri zdravotníckom okienku. Pripravila som si pre vás tému emočné jedenie alebo emočný hlad. Chcela by som vám sprostredkovať tieto informácie na základe mojej prítomnosti na konferencii o obezite, kde som sa k týmto informáciám dostala. Boli pre mňa veľmi poučné a preto som sa rozhodla, že ich posuniem ďalej vám, aby ste teda vedeli, ako s takýmto emočným hladom a následne emočným jedením, ako troška bojovať. Takže myslím si, že veľa z vás, ktorí trpíte obezitou, viete, že obezita nie je len choroba teda fyzického tela, ale veľmi súvisí aj s našou psychikou. Áno? To znamená, že ak sa nám začnú tie kilečka lepiť na to telo, tak aj po tej psychickej stránke, nielen teda po tej zdravotnej, že teda je tam vyššie riziko kardiovaskulárnych ochorení, cukrovky a tak ďalej, ale aj po tej psychickej stránke trošička viacej trpíme. Áno, že predsa len tá nadváha aj z toho estetického hľadiska, aj z takého iného hľadiska nás obmedzuje a chceme sa vlastne tejto nadváhy a obezity zbaviť. Veľmi ma zaujala téma emočného hladu. Určite ste každý zažili z nás situáciu, že ste mali ťažký, náročný deň v práci alebo nejakú ťažkú vypätú situáciu ste prežili a vtedy vás prepadol hlad. Ale nie hlad, že by ste mali žalúdok prázdny, ten fyziologický hlad, ale emočný hlad. To znamená proste ten stres zajesť niečím a kvázi sa odmeniť, alebo teda ukludniť tú vašu psychiku. Pripravila som si pre vás takýto veľmi pekný materiál, kde je rozdelenie medzi emočným hladom a fyziologickým hladom. Takže ten fyziologický hlad, on prichádza postupne. To znamená, my keď sa naraňajkujeme, tak už postupne začneme tak cítiť okolo tej 10., že už by sme aj niečo do toho brucha dali, alebo do toho žalúdka, kdežto tento emočný hlad prichádza náhle. To je náhle, proste nás prepadne taký pocit hladu. Čo sa týka toho emočného hladu, máme chuť na konkrétnu potravinu. To znamená, ak niekto obľúbuje banány v čokoláde, ako napríklad ja, momentálne banány v čokoláde, najlepšie v bielej, tak ma pochytí hlad, že ja by som si dala takéto banány v čokoláde. Áno? Čiže na konkrétnu potravinu, kdežto pri tom fyziologickom ten hlad nie je takto vyslovene vyselektovaný, že toto si chcem dať. Áno? Tie pocity hladu sú zvyčajne pri emočnom hlade od krku nahor. Čiže tuto pociťujeme, že potrebujeme niečo si dať, že tie emócie, my v podstate tu niekde v krku máme tie emócie, kdežto ten fyziologický hlad pociťujeme tu v žalúdku. Áno? Tu v žalúdku nás začne škrkať. Áno? Tam sa začnú prelievať tie kyseliny a tu cítime ten hlad, ale pri tom emočnom tuto v krku cítime ten hlad. Ten hlad fyziologický je taký postupný, áno, kdežto ten emočný hlad je naliehavý, že musím hneď, teraz, musím proste zbehnúť do tých potravín a kúpiť si tie banány v čokoláde, alebo proste niečo, nejaký cukrík, alebo niečo si musím dať, aby tie moje emócie sa ukludnili. Často prichádza ten emočný hlad v dôsledku negatívnych emócií, nie pozitívnych. Áno, keď máme pozitívne emócie, tešíme sa, máme radosť, všetko je fajn, všetko je super, tak nemáme pocit emočného hladu. Skôr keď sú tie pocity negatívne, taká frustrácia, taká bezmocnosť, nervozita, úzkosť, stres, depresia, áno, smútok, tak vtedy prichádzajú tieto pocity emočného hladu. Ono v podstate, keď máme tento emočný hlad, tak neprestávame s tým jedením a
aj keď sme síti. Čiže keď máme dajme tomu celú čokoládu, tak nedáme si len ten 1-2 štvorčeky, ale už zjeme polovicu tej čokolády. Čiže ten emočný hlad je spojený s tým, že nevidíme mieru a jednoducho jeme, proste zajedame tie emócie. Pri fyziologickom prestaneme, keď je žalúdok plný, áno, keď sme nasýtení. A ako posledné je, že vnímame vlastne pri fyziologickom hlade to jedlo ako nutnosť. Ono sa hovorí, že nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme žili. Kdežto pri tom emočnom hlade, keď sa najeme, tak prežívame aj také pocity viny, že už si nemala dať tú čokoládu, alebo však mohla si dať iba 1 štvorček, nemusela si ju zjesť celú. Ano? Takže tam prežívame také pocity viny. A teraz čo s týmto emočným hladom? Čo s týmito emóciami? Ako to prekonať? Keď vieme, že keď som vám to teraz takto predstavila a vlastne viete, že sa u vás vyskutuje takéto emočné jedenie, ako s tým zabojovať. Takže sú tu nejaké rady. A to v prvom rade, že keď vás prepadne takéto emočné jedenie alebo emočný hlad, tak skúste si urobiť takú techniku, že stop. Skúste sa zastaviť. Skúste si povedať, že stop a teraz sa zamyslieť. Aké sú moje momentálne emócie? Mám v sebe úzkosť, strach, smútok, frustráciu? Niečo ma rozhodilo? Alebo som vážne hladná? Áno, kde pociťujem ten pocit hladu? Je to tu? Je to v tom žalúdku? Alebo tu v krku niečo mi zviera? A mám proste v sebe takú nervozitu, že si musím niečo dať. Čiže treba vlastne sa zastaviť, troška, volá sa to, že mindfulness, to znamená ako sprítomniť sa v okamihu a uvedomiť si, kde je tá príčina, prečo som náhle pocítila pocit hladu. Či je to fyziologická príčina, to znamená, že som fakt hladná, škrká mi to v tom žalúdku, prelievajú sa tie kyseliny, alebo je to tá frustrácia, stres, úzkosť, depresia, smútok. A keď sa takto zastavíte a tie emócie si zdôvodníte, tak ľahšie zabojujete s týmto emočným hladom a možno, že odoláte takému tomu výberovému, že tak tie čokoládky, tie banány v čokoládke, alebo tá čokoláda, alebo cukričky a možno, že sa napijete nejakej vody, čistej vody, alebo možno, že aj nejakej ľahko sladenej, ale že zaženiete niečím ľahkým tento emočný hlad alebo toto emočné jedenie. Takže moji milí pacienti, dúfam, že vás aj tieto informácie, ktoré som vám dneska poskytla o emočnom hlade, o emočnom jedení obohatili, že si z nich niečo pre seba nájdete, skúsite, ak trpíte emočným hladom, emočným jedením, s tým zabojovať, takým tým sprítomnením sa v okamihu, uvedomením si svojich emócií a teda preklenutím tých emócií tým, že si uvedomíte, že jedná sa o emočné jedenie, že vlastne nie som hladná, takže skúsite, sa hovorí, že niekedy sa dá ten hlad opiť tým, že sa človek napije vody. A ak budete potrebovať poprípadne bližšie, vás bude zaujímať problematika obezity, ako s ňou zabojovať, ako schudnúť, kľudne sa mi ozvite. Som tu pre vás. Nachádzam sa aj na stránke, alebo som medzi odborníkmi na stránke odvážtesa.sk. Je to stránka, ktorá sa venuje obezite. Sú tam odborníci, ktorí teda sa venujú obezite, to znamená, že vám môžu pomôcť v boji proti nadváhe, s kilečkami proti obezite, takže kľudne
si tam môžete nájsť mňa, môžete si tam nájsť aj iných lekárov, ak nie ste z tohto regiónu, môžete sa im ozvať a teda s nimi prediskutovať svoj problém, čo sa týka nadváhy. Teraz mám veľmi krásnu kampaň, volá sa to, že ľahkosť. Sú tam aj také 3 videjka, sú to videjka 3 skutočných pacientov. Tuto sú aj na obrázku. 3 skutočných pacientov, ktorí trpeli obezitou a po preliečení, alebo teda po tom, čo sa nastavili na liečbu obezity, asi mnohí viete, že venujem sa aj farmakologické liečbe obezity, konkrétne sa liek nazýva Saxenda, tak títo 3 pacienti schudli a nabrali takú kvázi ľahkosť bytia, ľahkosť tela. Takže moji milí pacienti, dúfam, že sa vám moje zdravotnícke okienko opäť páčilo a vidíme sa na budúce. Prajem krásny deň, dovidenia.